Dnešné video sa mi zdá, že bude na začiatku vlastne sama otázka. Tak by som teda začala z kraja. Pýtam sa, prečo stále dookola riešim to isté. Stále sa mi to vracia a neviem, čo s tým. Možno, že aj vy to tak máte. Takže bolo by dobre sa na to pozrieť bližšie, aby sme sa dopatrali k niečomu zmysluplnému. Takže prečo, keď teda niečo chcem a neviem to dosiahnuť, čo je za tým? Viete, veľakrát sa nám dejú úplne jednoduché veci, ktoré sa nám nechce vlastne ani hneď riešiť, ale ono sa to akoby šetrí, stále pribúdajú, až potom naraz priehrada je plná a hrádza praskne. Som taký hľadač. Hľadám neustále odpovede na svoje vnútorné otázky. A ten súvis medzi tou odpoveďou, tým, čo robím, nie celkom úspešne, a potom tým, ako by som chcela, aby to bolo úspešné. A myslím, že aj druhí ľudia to môžu mať takto v sebe nastavené a márne sa snažia dopatrať k jadru tej podstaty. No a čo je teda pozitívne po tých negatívnych otázkach, je to, že možno som odhalila práve to, čo je to dôležité. Tou pozitívnou vecou je možno ďalšia otázka, ale vážite si seba samého, seba samú dostatočne? Že ako to súvisí všetko dokopy? No už veľmi, veľmi. Tá odpoveď je úplne jednoduchá. Keď si vážite seba samého, tak všetko to, čo život prináša a vy na to reagujete a vnášate to teda do toho procesu života, tak keď sa nevážite, keď ste niekto, kto akoby stojí na konci toho zástupu, lebo máte to v sebe nejak tak, že chcem podporiť toho, chcem mu to objasniť, chcem, aby mu to fungovalo, chcem, aby mal z toho užitok. A kde ste vy? Takže tu treba pristúpiť k tej vnútornej zmene. A ako ju urobiť? Nož úplne jednoducho. Cítiť sa. Vnímať sa. Podporovať seba, nielen tých druhých. A stretla som sa s jedným veľmi užitočným pomocníkom. Dostala sa mi do rúk táto kniha. Tu je veľa odpovedí. Presne na to, čo som dnes začala rozprávať. A ruku na srdce, skúšala som to. Všetky tie užitočné vysvetlenia v tej knihe. Prijala som ich. A zdá sa, že to funguje. Čo je teda dobrá správa. Čiže keď to tak môžem zhrnúť, je to vlastne o vlastných pochybnostiach o sebe a o strachoch, ktoré toto nastavenie vo vás sprevádza. A znova sme u niečoho, čo som už toľkokrát spomínala. Je to o komunikácii medzi ľuďmi, samými. Nedať si vziať seba samého, mať tú odvahu povedať, čo naozaj cítim. A počúvať aj odpoveď alebo reakciu toho druhého človeka. Verte, že sa to oplatí. Takže je tu taký malý návod na to, ako z kola von a ako si veriť a dôverovať. Takže sa majte, priatelia.
A ešte klasický malý dovetok. Súvisí to s tými poslednými vetami o tom vnútornom strachu. Nebojte sa. Choďte do toho. Ľudia sa môžu aj postaviť k tomu tak, že ty kecáš a budú sa vám vysmievať. A to je tiež jedna z príčin tých vnútorných strachov, že sa vám niekto bude smiať, posmievať, vysmievať. Dajte to preč. To tam nepatrí. Ste niekto, kto naozaj stojí za to. Niekto, kto, keď si uprace na tom svojom ihrisku, na tom svojom poli, kde sa hrá v živote, lebo tá hra je veľmi dôležitá, tak potom sa všetko bude diať oveľa lepšie, ľahšie a všetko bude zase fajn.